zo Slovenska. Rozmýšľal som nad tým a hlavný dôvod bol získať viacej skúseností zahraničných, lebo je to lepšie podľa mňa. Naučiť sa hlavne jazyk, osamostatniť sa. Nech proste sa viem o seba postarať. Nemal som vybavenú robotu, nemal som vybavené ubytovanie, čiže nič. To bolo také, že som sa len dohodol s kamarátkou, že u nej prespím pár dní, kým si nenájdem niečo vlastné a hľadal som si robotu a vlastne nenašiel som si, čiže som bol prinútený si hľadať robotu cez agentúru, čiže som sa zaregistroval v anglickej agentúre a tí mi dali robotu. No a pracoval som ako umývač riadov prvých 7 mesiacov a potom som si našiel niečo iné ako kuchár v reštaurácii a tam som vlastne už rok a pol. Slovensko mi chýba, je mi smutno za ním, hlavne, že nie som vlastne s mojou rodinou, keďže som odcestovaný preč. A moji kamaráti, vlastne príroda tiež a taký kľud, lebo tam, kde žijem, je to proste veľmi rušné a hlavne mi chýba strašne smiech. Na Londýne mám rád vlastne, že vždy sa tam niečo deje, je tam vždycky o zábavu postarané, stačí ísť na internet, pozrieť si, keď máte voľno alebo keď sa chcete zabaviť a máte tam vypísané všetky také akcie, eventy, koncerty, podujatia, výstavy. Aj v Londýne si človek nájde určite svoje miesto, kde chodí rád, kde chodí relaxovať. A ja som si našiel, je to Tower Bridge a okolie. Je tam ticho, pokoj. Rád sa pozerám na Temžu, lebo ma voda vlastne všeobecne ukludňuje. Pripomína mi to trochu domov. Moje najobľúbenejšie miesto alebo časť v Londýne, kde sa chodím rád zabávať, je Camden Town, undergroundová časť Londýna, keďže je to všetko ohľadom undergroundu, hudby, klubov a takéto veci. Vlastne je hudobne založené. Chodím vám tam do pubov, zabaviť sa, na koncerty s kamarátmi, chcem tam poprechádzať, ale aj nakupovať do Camden Marketu. Na Slovensko sa vrátiť ešte nechystá, myslím tým natrvalo. Nemám tu potrebu. Anglicko beriem ako zástavku do mojej vysnívanej Ameriky. Get her, she's the past! Just gone and done it again.